Klasický odber krvi. Teraz, čo sme dali, musíme dať naspäť. Čo sme minuli. A viete si niekto predstaviť, že práve od týchto dvoch dostanete krv? A šťastní to ľudia. Áno. Tak si dajú. Na zdravie. Na zdravie. Toto je moje víno, výborná kvalita, resliánsky štep. Resliánsko čaro. Ale ozaj ten prvý dotyk.